Bezdrôtová solárna IP bezpečnostná kamera s Wi-Fi pripojením určená pre vonkajšie použitie bez nutnosti pevného elektrického prívodu. Kamera je napájaná solárnym panelom a vstavanou batériou, disponuje otočným PTZ mechanizmom, nočným videním, inteligentnou detekciou osôb a obojstranným audioprenosom. Ideálne riešenie pre domy, záhrady, chaty a objekty s dostupnou Wi-Fi sieťou. Viac info na tcam.sk.